Keď prichádza víno, prichádza tradícia. Keď prichádza víno, prichádza zábava. Keď prichádza víno, prichádzajú slávnosti vína v Prešove. Oslávme poctivú prácu starostlivých vinárov na slávnostiach vína v Prešove so skvelým programom, v ktorom vystúpi Duo Farsa, Juicy Band, Arpa Čete a Petra Dakaj, Jan Jendrichovský and Joanny Buddies, Šarišan a Replay Band. Keď prichádza víno, prichádzajú zážitky. Do Prešova zavíta 100 rytierov, špička Európskeho rytierského vinárskeho rádu. Spoločne vyhlásime výsledky 20. ročníka prestížnej medzinárodnej prehliadky vín Movina 2015. Keď prichádza víno, odchádzajú tajomstva. Príďte do Prešova na slávnosti vína vo štvrtok 3. a v piatok 4. septembra. Organizátor Interprofis VM pod záštitou Prešovského samosprávneho kraja. Spoluorganizátor Múzeum vín v Prešove. Partner podujatia Mesto Prešov. Generálny reklamný partner GMT Projekt. Hlavný reklamný partner MOD Interprofis. Viac info na www.slavnostivinapresov.sk.